Ako funguje elektrobicykel? Sadnete si a veziete sa. Bicykel urobí všetko za vás. Nie, aj na e-bajku treba makať. Elektrický pohon poskytuje jazdcovi iba asistenciu pri šliapaní. Umožňuje tým ľahšie prekonávanie náročných kopcov, dlhší dojazd a zároveň minimalizuje úsilie potrebné na pedálovanie. E-bicykle často ponúkajú viacero stupňov asistencie. Môžete si teda vybrať, či chcete viac pracovať s vlastným výkonom, alebo nechať elektromotor prevziať väčšiu časť práce. Elektrobicykle sa považujú za ekologickú formu dopravy. Priamo neprodukujú žiadne emisie. Aj keď ich celkový ekologický dopad závisí od faktorov ako výroba batérií, zdroje energie na nabíjanie a správa koncového životného cyklu, tak napriek tomu predstavujú pozitívny krok k udržateľnej doprave a životnému štýlu.